Máme tu dneska zase jednu krásnu veľkú tašku plnú všelijakého zaujímavého materiálu z jednej úžasnej akcie, kde som bola pred 2 alebo 3 týždňami, bola to akcia DMky. Ale ešte vám chcem poďakovať za priazeň, ktorú ste mi dali pri prvom videu. A to sa týkalo vlastne dánskej siete Normal. A toto videjko malo veľký úspech a ďakujem vám aj za ten odber. Čiže takto budeme ďalej pokračovať, pretože vám tu budem ukazovať iné veci, ako ukazujem na sociálnych sieťach, tak som sa rozhodla. No, mám vylepšený zvuk, nemám už okolo seba nič šuchotavé, pretože minule sa mi otierali vlasy a tie spôsobovali taký trošku nepríjemný šuchot. Teraz nemám vlasy rozpustené, môžeme ísť teda na to. A ešte som vám chcela povedať, že ja som v tom Normáli bola ešte raz. Naozaj tento týždeň a naozaj tam bolo stále, že mŕte ľudí a kupovala som tú jednu 2-eurovú voňavku jazminovú, ktorú som si tam vyhliadla na tej akcii a ktorá je krásna. Vyskúšala som aj ostatné, ale tie sú o ničom. Pôsobia lacno, nemajú peknú vôňu, ešte možno tie čerešňové kvety, alebo ako sa to volalo, čo tam bolo hneď pri nej, ale jazmin je tutovka. Ukážem niekedy. No, v tejto taške mám veci z akcie z DMky, celý čas sú tu, pretože som sa nedostala k tomu, aby som okrem jedného make-upu z NYXu niečo vyložila a používala. Ale to som vám chcela povedať, že v tržnici pred 2-3 týždňami bola krásna akcia, ktorú organizovala DMK pre influencerov, pre nejaký mediálny svet, boli tam aj ich zamestnanci, bola to neskutočne nádherne urobená akcia, na ktorej boli pozvané rôzne značky, ktoré sa v DMkách predávajú. A hlavne boli tam novinky a boli tam aj nové značky, ktoré aktuálne prichádzajú do DMiek a ja aktuálne aj začínam veľmi peknú spoluprácou s jednou korejskou značkou, ktorá práve v DMkách je a respektíve možno bude, ale ja teda začínam spoluprácu s e-shopom jedným, ktorá teda tú jednu korejskú skincare má a už som teda skúšala včera tie veci a teda, že akože som si povedala, že wow, úplne niečo iné ako Medicube, ale zatiaľ nebudem hovoriť nič, však to ma sleduje na sociálnych sieťach, vie. Takže moje meno je Eliška, kto ma náhodou ešte nepozná a pracujem, som vizážistka, make-up artistka, hairstylistka. A už odkedy sa narodili moje deti, robím sociálne siete. Plus som začala robiť predĺžovanie miehalnic UV metodou. To niekedy na budúce. Dobre, poďme teda k tomu, čo tu máme. NYX make-upy. No, v stánku s NYXom som hrala takú súťaž a samozrejme chcela som make-up, pretože make-upy sú niečo, čom sa veľmi rada ja nejakým spôsobom šprtám, čo veľmi rada študujem, čo fakt rada skúšam a keď niekoho líčim, tak sa v tom vyžívam nájsť to správne orechové pre tú pokožku, pretože dosť často dokonca i miešam make-upy, že málo kedy používam samotný jeden. A zobrala som na vyskúšanie tento, ktorý sa volá, no teraz Make and Wonder Soft Matte Buildable Foundation. Je to tento typ make-upu. Mám z neho 3 otiene. Naschvál som chcela 17 Medium Olive, pretože to je približne moja farba kože, ale je mi tak o pol tóna až o tón tmavší, ale robí mi takú pekne opálenú olivovú pleť. Mám ho aj dnes na sebe. Je pomerne krycí a trochu mi vadí, že ho vidím, ale na druhej strane musím povedať, že keď samu seba chytím, tak sa tak strašne neotláčam ako po tých mojich výživných korejských SPF-kových make-upoch, ktoré sú skôr na tú sušiu pleť na ten glow. Ten glow mám aj teraz, som tak prirodzene lesklá, ale tento make-up je oveľa pevnejší. Akože na leto si myslím, že pre niekoho, kto si nepotrpí na SPF-kový typ make-upu, to bude dobrá vec. Je v tom taký ten typ sosačiku na vrchu, akože toto je podľa mňa celkom vydarená vec a už mi to aj kvaplo na perinu, že mám z neho ďalšie 2 otiene. Toto sú oni. Takže mám tu 3 otiene, jeden sa volá Buff 15, to by malo byť niečo také viac neutrál. 14 True Beige a 17 Medium Olive, tá mi teda v tejto chvíli sedí najlepšie. Ja si urobím z každého taký swatch na pokožke, aby ste vedeli, aké sú to vlastne otiene. Určite to nie sú farby, ktoré by som povedala, že sú vhodné pre nejakú svetlú pleť, skôr stredne tmavá až snečia alebo niečo podobné ako ja a svetlejšie. Ale poďme sa na to pozrieť, ako tie otiene vyzerajú. Už som ten make-up vyskúšala 3-krát a dneska som si tak uvedomovala, že v podstate sa veľmi dosť pekne neotiera, čo je jeho veľké plus. Vo vrástkach trochu ho vidím v poroch. To mi akurát vadí, že ho proste viacej vidím, že je nie je taký krémový výživný, ale zase akože dobre. Tak, toto sú jednotlivé otiene. Takže odtiaľto išiel konkrétne ten buff, potom išla v strede
14. Ono to nebude úplne na tom videu dobre vidieť. To je True Beige a to posledné je to, čo používam teraz a to je 17. ten najtmavší a to je 17. je Medium Olive. Rozdiel medzi nimi je, tieto dva sú do žlta viacej a ten buff má taký jemne ružový podtón, ale ono to nemusí byť ani typicky ružová, môže to byť skôr taký neutrálny tón. Dobre, skúsme sa pozrieť na nejaké ďalšie produkty, ktoré tu mám a niektoré ešte budú veľmi zaujímavé. Tak, ďalšie veci, ktoré som vytiahla z tejto mojej veľkej tašky sú, a toto sa vám bude best páčiť. Neviem, čo už to majú v DMK, ale DMK má novú korejskú značku na líčenie, ktorá sa volá Romand. Toto je odtiaľ Balsamo Rouge. Ľudia moji, toto je tak krásna značka, ktorú som objavila na tejto akcii. Majú nádherné okrúhle cushion make-upy, vodičkové, jemné. Podľa mňa, ak ju majú, tak je 100% vypredaná. Cena samozrejme úplne neutrálna, úplne v pohode, tak ako pri mnohých korejských veciach. Veľmi zvládnutelná. Mali veľa tintov, mali takéto jednoduché balzamo rúže. Ja vám ho rovno aj na sebe ukážem. A ja som si myslela, že mám hnedý a nemám hnedý. Mám taký živší. Toto konkrétne je odtieň. Volá sa to presnejšie Glasting Melting Balm. A je to 02 Lovey Pink. A oni sú také tie vysokolesklé, balzamové, chuťovo veľmi príjemné, masnučké veci, ktoré môžete používať hocikedy. No ale jednoducho to Romand je krásna korejská značka. No a čo som tam ešte si vysúťažila som si Alverde Lip Oil. Alverde má niekoľko produktov určite veľmi dobrých. Sú to lacné veci z DMky, lacná dekoratívna kozmetika, ale niektoré fakt stoja za to, napríklad ako obočkový gel z Alverde je jeden z najlepších. Netuží, ale je veľmi dobrý napriek tomu. Niekedy si možno ukážeme. No a zaujalo ma a mám to už. Dostala som druhý Under Eye Powder Brightener. Je to vlastne táto jarná kolekcia, nie letná, ale jarná kolekcia. A je to púder pod očká, ktorý rozjasňuje očné okolie. A ja som ho skúšala aj celkom fajn. Vysúťažila som si, alebo dostala som už ani neviem, tieto L'Oreal masky. To je teraz taká pomerne virálna záležitosť na Glass Skin. A stretla som tam moju starú, dobrú kamarátku, vizážistku, s ktorou sme kedysi veľa spolupracovali. Sandru, pozdravujem. A boli sme fakt radi, že sme sa tam stretli, pretože odkedy máme deti a už nerobíme preznačky v parfumeriách, tak sa veľa zmenilo. Čo? Toto ma ešte zaujalo. A na schvál tento zlatý dizajn som si zobrala. Tá značka sa volá Nequi. Neviem, či to správne hovorím, je to vlasová značka. Profesionálna vlasová značka a predávajú ju v DMku alebo ju budú predávať. Toto konkrétne je stylingový sprej, ktorý má mať nejaký diamantový lesk. A už som ho skúšala raz zatiaľ, ešte málo, aby som o ňom niečo povedala, ale celkovo tie dizajny ma dosť zaujalo, až mi to nesedelo na DMK-cký tovar, pôsobilo to hodne luxusne. Čo to tu máme? Bambusové odličovacie tampóniky z davu. OK. Šikovná vec možno na cesty, na pranie. Vyťahneme túto taštičku. Na tejto akcii boli i ľudia z kozmetiky DAW a konkrétne som si tam vlastne v rôznych súťažiach mohla vyhrať rôzne produkty. Mám tu veci z DAWu, ktoré sú v podstate nové. Už som vyskúšala Whole Body Deo, veľmi pekne voňajúci deodorant a čo ma zaujalo viacej je toto 4 v 1 sérum, koncentrát práve na strie, pretmavenú pokožku, nejednotný typ pleti alebo typ kože a toto tu mi príde ako dobrý nápad, pokiaľ chcete nejakým spôsobom tú pokožku na tele zlepšovať. Takto vyzerá to sérum. Už by malo byť teda v DMkách a pozrieme sa na tú textúru, ktorá tam je. Ja už som to skúšala na tej akcii, ono je to ľahučké. Celkovo tieto DAW produkty si podľa mňa príjemné, ako však poznáme to všetci, že sú to veci, ktoré nič nepokazia, inak vôňa je fakt pekná. A mám tu ešte od nich, a to je úplne nová vec, ich bolo myslím, že niekoľko druhov, telové mlieka. Tieto.
V tej tašičke bol DAO Prebiotic Sensitive hydratačný, čo sú v tom nejaké kolagénové peptidy, je v tom hydratácia a tak ďalej. Takže telové mlieko, ja celkom mám rada rôzne telové mlieka, rôzne telové produkty, telové balzamy, mám aj tie DMkové, mám aj také tie hodne luxusné veci. Niektoré tie DMkové produkty naozaj, že veľmi pekne voňajú a niektoré voňajú proste len hodne priemerne na môj vkus, ale zase tá cena tomu zodpovedá a niekedy sa jedno s druhým spojí a je to dokopy perfektné. Mám napríklad veľmi rada Neutrogenu, taký ten modrý typ telového mlieka na leto, ktoré som promovala ešte pred pár rokmi a fakt ho mám rada a majú ho radi aj moje deti a môj muž, pretože sa to okamžite vsiakava. No, pozrieme sa na toto telové mliečko. Nie je tu, mám pocit, že tu nie je žiadna parfemácia. Je to vlastne body serum Prebiotic Sensitive na citlivú pokožku. Takže aj toto bola jedna z noviniek. Poďme ďalej. Máme tu, Troublemaker. No, Troublemaker, tak ak ste boli už v DMkách a zbadali ste tam Troublemaker, tak viete, že je to jedna krásna, mimoriadne farebná, bláznivá značka. Ja tu mám kopec produktov už pripravených, ktoré vám v niektorom z týchto videí určite ukážem. To sa vám budú páčiť, lebo to sú šakovaké krásne veci. A dajte mi sekundu. Som späť. Toto mi DMka poslala pred časom. No, mala som v tom balíčku veľmi pekné tiene. Celkovo je tam veľmi dobrý výber paliet, ktorí majú veľmi slušnú pigmentáciu. Akože naozaj. A ja mám ešte z toho Troublemaker túto paletu. Ešte som ju neskúšala. Rozmýšľam, že by som ju mala dať do kufra, lebo je fakt pekná. Mám ešte jednu dole v kúpeľni, ktorá je úplne taká nežná a svetlá. No ale celkovo som ešte mala medzi produktami tento Troublemaker Secret Keeper Glossy Lip Stain, čo by mal byť taký ako atrament, ktorý sa vám tak ako keby zažerie do tej pusiny. A oni majú také tie veľmi veselé bláznivé balenia, v podstate je to značka, ktorá je určená pre mladých. Ale hodne stojí za investíciu, keď chcete buď niekomu spraviť radosť, alebo hoci aj máte 35 plus a chcete niečo, čo funguje, tak podľa mňa to tu nájdete. Ja som skúšala chuťovo aj tento Troublemaker na pery, peptidový balzám a bol príjemný. Ako farba není moja, ale veľmi príjemný. Dobre, ideme ešte ďalej. Poznáte značku Vazelín? Vazelína je veľmi dobrá vec, pretože s ňou vlastne ako keby pomáhame tej pleti udržať vlhkosť pleti. Vazelína má svoje opodstatnenie v skincare. Toto je nová vec. Začali predávať telové produkty u nás a ja som teda dostala telové mlieko, ktoré je na rozjasnenie pokožky. Vôňa mi až tak nesedí, tá vôňa je taká typicky drogerková. Není to takéto niečo wow, čo si poviete, akú prebiotickú sódu. No a toto mám zo značky Essence a asi vám to niečo hovorí. Existuje takéto prichytávatko, alebo mali sme to tam ako darčeky, prichytávatko na mobil, vlastne niečo na spôsob značky Rode a tam si vlastne vložíte tento balzam s peptidmi. Zobrala som baba mašličky, bola tam značka Real Techniques, oni majú vlastne dosť dobré štece, ja stále ich mám v kufre, stále ich mám v kufri a používam ich na ličenie. No a ešte vám ukážem jednu vychytávku z Curaproxu. Bolo tam aj Curaprox. Neviem, či toto poznáte. Ja už teda som to raz zakúpila na cestovanie aj Braškovi ako taký darček cestovný, keďže veľa cestuje. To vám je škatulka, v ktorej máte normálne, že cestovné Curaprox produkty. A rozmýšľam, ako by som to ukázala, nechcem to úplne otvárať, možno to niekomu darujem, ale možno stačí takto. Je v tom mini kefka, je v tom mini pasta a sú v tom dokonca i medzizubné kefky. Teraz neviem, či tam je jedna alebo dve. Toto tu je podľa mňa svetová vec na cestovanie, keď potrebujete ušetriť priestor, keď napríklad cestujete niekde s batohom do hôr a tak ďalej. Toto je úplná bomba. Tak, myslím, že som vám čiastočne alebo úplne ukázala asi všetko, čo som na tejto akcii dostala a v tejto krásnej veľkej taške. A DMK týmto spôsobom tiež ďakujem. Tieto videá nie sú sponzorované, nič podobné, proste je to čiste len chuť rozprávať o mnohých veciach, ktoré dostávam a nestihnem ich ani ukázať, iba tak rýchlo a letmo v storkách. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte mu like, prípadne koment a môžete mi aj napísať, čo by vás možno zaujímalo, aká téma. Či by ste chceli vyslovene o niečom počúvať viacej, či o vôňach, alebo o čomkoľvek. A dokonca, čo by som na YouTube kanáli chcela robiť, je to, že veľakrát dostanem celé kolekcie nejakých noviniek
a nie je čas ich nejako veľmi rozoberať na sociálnych sieťach. Tam to chce proste krátke videá, ale tu môžeme viac. A síce na ten YouTube není toľko času, ako na Instagram, Facebook a tieto, ale baví ma takto viacej rozprávať a ja dúfam, že to teda baví aj vás, pretože chápem, že toho času moc nemáme, ale keď môžem poradiť, ja si takéto veci púšťam pri varení a je to top. Majte krásny deň a majte sa pekne a ďakujem.